kamaráti, volám sa Kristínka a som piatočka v základnej škole vo Vitanovej. Pozývam vás na prehliadku našej školy, ktorá síce nie je veľká, ale je pekná, vynovená a útulná. Škola sa nachádza v strede dediny, kúsok od autobusovej zastávky. V areáli školy sa nachádza športové ihrisko, ktoré slúži aj ako dopravné. Ďalej je tu doskočisko s pieskom a altánok na výučbu vonku počas pekných slnečných dní. A ako prebieha vyučovanie? Zvonček na 1. hodinu zvoní o 8. hodine. Teda aj dochádzajúci žiaci autobusom prídu na čas. Každý žiak má na chodbe skrinku, v ktorej má odložené svoje osobné veci. V škole máme rôzne predmety, ktoré vyučujú kvalifikované pani učiteľky. Naše triedy majú nový nábytok, vo všetkých je interaktívna tabuľa. Keďže posilnilo vyučovanie cudzích jazykov, bola pre nás hotovená nová jazyková učebňa s jazykovým laboratóriom na výučbu anglického a nemeckého jazyka. Okay, now we will have a listening. Please listen and check. My name's Yuri, and I'm from Slovakia. I like sport. In my free time, I play ice hockey. Football? No. Does he watch TV? Yes. V chemickej učebni radi pripravujeme rôzne pokusy, sledujeme chemické reakcie. V bielých plášťoch vyzeráme ako naozajstní chemici. Na hodinách informatiky pracujeme každý na svojom počítači. Ak nám niečo pani učiteľka vysvetľuje, vidíme jej pracovnú plochu cez dataprojektor na plátne. Radi vytvárame prezentácie či krátke videá. Ani hodina slovenského jazyka nemusí byť nudná. Na tých kartičkách budete mať úlohy, ktoré súvisia so slovnou zásobou. Budete pracovať so slovami, ktoré si budete vyberať sám v stave. Netový slovník. Áno? To je vynúť. No, skupina číslica na tabule, dobre? No, tak si myslím. Ak je to správne, tak ti to nájde. Čiže zistili sme štíka za naše Čiže vy máte aké sídla, z ktorého slovníka ste čerpali vlastne? Vybrali na si aké V rámci literatúry dramatizujeme niektoré literárne diela. Zuzanka Hraškučer, dobré dievčatko. Púpavka, žubrinka jedno a materi pokoj dá. Bije ju a bije. Kde si bola? Mamku, tu na ceste. A nohy máš prečo špinavé a zababrané až po šliepky, ha? No trošku, tu na pete. Ja tebe, to máš, na! Cúbka je buchnatý po chrbátiku. Aj Zuzanka skoro spala. Čo je? Čo vieskáš? Zbieha macoka, pozri, tu zás pôli, joj. Ale ťaplár, ak baclár, určite iste si šantila. Čuž, to sa zahojí, choď. Vidíš, Ho! Ty skôr môj milený Silovka, to ti čo? byla. To, mar však? Zločica macoka. Otec? No, te to viem. Hrom, len sa ja otrasiem a pôjdem jej nakydať. Umí nožičky. Náhlo sa čerpol v tom závrati pokojnom šľub. Zalov pesný prúd. Ľudia sa odšadia zbehli. Zazvýchali, zaplakali ženičili. Životík vypetý trávičkou. Sami špľak modrali. Lený sneh tak biele. My sa zapojili do projektu Škola na dotyk.
a získali tak tablety, ktoré používame na rôznych vyučovacích hodinách. Myslím, že všetci žiaci sa tešia na tabletovú výučbu. Hodiny sú tak zaujímavejšie a zábavnejšie. Niekedy si ani neuvedomujeme, že sa s nimi nehráme, ale učíme. Prvá, druhá. A teraz ideme všetci aj so Soníčkou. Prvá, druhá. Súčasťou školy je aj jedáleň, kde nám tety kuchárky pripravujú každý deň chutný obed. V poobednejších hodinách môžeme navštevovať rôzne krúžky. Gitarový, športový, rezbársky, tanečný. Či prísť do knižnice a požičať si dobrú knihu, zahrať za spoločenskú alebo interaktívnu hru. Niektorí z nás navštevujú základnú umeleckú školu, ktorá má u nás detašované pracovisko. My, piataci, môžeme chodiť aj do školského klubu. Vypracujeme si tu domáce úlohy, zahráme sa s kamarátmi a tvoríme rôzne výrobky. Tak toto je naša škola a život v nej. Je síce menšia, ale za to sa tu všetci poznáme. V triedách je nás menej a tak majú pani učiteľky na nás viac času. Chodím tu rada.